sme našli takú šavarmu, tak som vám to nestihol natočiť, lebo sme boli veľmi hladní. Chodiť cez púšť zase dole a že zavoláme si InDrive, hej. Užívam niekedy Uber, veľmi málo, lebo v Hurghade to nie je dobre, neviem ako v Káhire, že na metro v Káhire. Prešli cez prvú kontrolu, tak som sa si chcel spraviť nejakú fotku, video. A typek na nás zakričal, že sme išli na lístky, tam to vyzeralo ako na hociakom egyptskom úrade, proste všetci Egypťania na chrbte, z ľavej strany, z pravej strany, proste kto sa pretlačí k okienku ako prvý. Je to v centre mesta, kúsok egyptského muzea, je tu taký obelisk na tom Tahrir námestí, ktorý je tiež ako populárny. Co mne bolo dosť nepríjemné, keď som mal na sebe z každej strany zľava sprava nalepených x Egypťanov, ktorí sa neúplne vždy správali úplne najlepšie, lebo sme tam zažili ešte aj hádku v tom kúpečku. V tom okolí nebolo moc veľa turistov, respektíve, že je to intenzívny zážitok, ktorý som z cestovania už veľmi dlho